Ide opitý muž s krčmi, oprie sa o stenu a začne zvracať. Po chvíli pribehne pes a začne očuchávať zvratky. Opitý muž sa pozrie dolu a vraví: To kde som zjedol toho psa? Ďuro, poď si ku mne vypiť. Máš sviatok? Nie, borovičku. Kričí hosť na čašníka. Prosím vás, mám v pive muchu. To musíte robiť taký rozruch kvôli jednej muche? Veď ona vám toho piva veľa nevypije. Syn sa pýta otca: Oco, aký je to pocit byť opitý? Otec vraví: Vidíš tých dvoch psov? Keď som opitý, vidím 4. Oci, ale to je len jeden pes. Opitý muž potrebuje na WC a takto oprie o najbližší múr. Staršia pani ide okolo a hovorí: Och, aká hrubosť. On na to: A dĺžku ste si všimli? Dežo, trasú sa mi ruky, vraví Gejza. Tak si daj stabilizátor. A to je čo? Deci borovičky. Dávno som nevidel Fera. Čo je s ním? Otvoril si pivnicu. Čo, už aj ten lump podniká? Nie, otvoril pivnicu železnou tyčou. Opitý muž príde ráno o 2:34 domov, zoberie stoličku a sadne si ku manželkinej posteli. Rozospaná manželka sa pýta: Čo má toto znamenať? Manžel odpovedá: Chcem sedieť v prvej rade, keď začneš robiť cirkus. Muž volá na pohotovosť: Pán doktor, čo máme robiť? Náš kamarát prehltol štamperlík. A urobili ste nejaké preventívne opatrenie? Pýta sa lekár. Jasné, zatiaľ pijeme z fľašky. Odvetí muž. Príde chlap do baru a objednáva si 3-krát vodku a 1 deci sódy. Barman ho obslúži, potom chlapík vypije sódu a tie 3 poldecáky naleje do decového pohára. Barman s údivom hovorí: Jej, vy ste kúzelník? Zákazník vyťahujúc preukaz: Nie. Slovenská obchodná inšpekcia. Hosť vo vinárni si objednal liter zoologického vína. Čašník hovorí: Také víno ani nemáme, počkajte, preverím si to. Ale máte, vraví hosť. Minule som tu u vás vypil 2 litre a získal som opicu.